Sme občianske združenie Cinefil a venujeme sa premietaniu filmov, ale aj produkcii, rôznym eventom, festivalom a tak ďalej. Tak fungujeme od roku 2002. Naším cieľom je vytvoriť v Košiciach priestor, kde sa budú pravidelne premietať kvalitné filmy, takže vytvoriť prvé artové kino v Košiciach. Konkrétne spolupracujeme a pomáha nám pražská skupina Aero. Najviac spolupracujeme asi teraz s východným pobrežím a s Tabačkou, pretože sme tam aj premietali a premietame.